Marek Čech. Weiss vsadil na ofenzívne riziko a musíme povedať, že to striedanie Jana Kozáka mu 100% vyšlo. Bol v oboch gólových momentoch Stana Šestáka. Získavame loptu, Poliaci sú nervózni, zbytočný faul na Martina Jakubka. A teraz zahrať takticky, podržať loptu, možno hrať do kúta, nedať loptu zadarmo, to sú dôležité veci. Tak ako teraz to aj riešime. A teraz ten Stano to tam musí podržať, ale Robovitek, áno, proti Dudkovi. A len tam v tom kúte hrať. Čo z toho bude? Kov od brány, súboj Jakubko proti Dudkovi, Poliaci sú nervózni, môžeme to využiť. Aj takéto momenty patria k záverom stretnutia. Získavajme cenné sekundy. Lajek vracia rozohrávku Poliakov späť k Borucovi. 3 minúty sa budú nadstavovať a už bežia. Tak, že by do tretice v tom veľmi dôležitom meraní síl, tak ako proti Severnému Írsku a Slovinsku 2-1. Raz sme vyhrali proti Ulsterčanom z Britských ostrovov. Vyhrajme aj proti severným susedom. Potrebujeme zvládnuť už len ten posledný krôčik. Nadstavený čas. Útočný faul Poliakov. Píska Bertrand Lajek. Faul na Martina Petráša. Previnil sa nový muž Robert Lewandowski. Tak vidíte, aj také skúsené mužstvo ako Poľsko sa nevyhlo chybám. Tú prvú kardinálnu urobil Artur Boruc. Potom Poliaci podcenili ďalšiu situáciu a Stano Šesták je hrdinom slovenského futbalu v týchto chvíľach. 2-1 pre náš národný tím pri reprezentačný výber Vlada Weissa. Vitek na Obžeru, ten je rýchly, proti Vojtkovi Jakovi Obžera. Podržme loptu. Presne tak. Do rohu ihriska, do rohu ringu. Tak, podržať. Jakubko. Hrať na nervy Poliakom, toto je veľmi rozumné. Skutočne. Ale pozor, asistent rozhodcu Beneš teraz vzal loptu Jakubkovi. Píska faul na Ževlákova. Boruc, tradičný provokatér z poľskej brány, či z brány Celticu Glasgow. A bude tam žltá karta pre Braňa Obžeru. Ten už odbehol ďaleko, výborne, vráti sa k rozhodcovi. Máme za sebou polovicu nadstaveného času. Toto je veľmi dôležité teraz, áno, aby tam bola iná koncentrácia, ale nenahral a podržať to na ich polovici. Pozrite sa na Ževlakova. Obžera to trošku prifilmoval, ale všetko hrá v náš prospech. Mohutné organizovanie našich zadných radov. Ďurica spoločne s Martinom Petrášom. Tam koncentrujú pozornosť našich hráčov. Petráš, lopta cez neho prešla. Lewandowski, nie. Nie je to gól. Lewandowski v 93. minúte. Moment, ktorý sme videli aj v zápase s Gréckom. Kop brankára a lopta prejde až do šance pre nášho súpera. Ale Lewandowski v tejto chvíli nie je spasiteľom Lea Benhakera a spasiteľom Poľska. To bol ešte raz moment Ževlakova proti Braňovi Obžerovi. Posledná avizovaná 93. minúta. Získame 7., 8. a 9. bod v kvalifikácii majstrovstiev sveta. Dosiahneme víťazstvo nad Benhakerovým Poľskom. Čakáme na hvist Bertrana Lajeka. Lopta je ďaleko, až pri Borucovi. Majú Dudka. Môže ju získať Obžera. Nákop Ževlakova. Možno posledná lopta letiaca na našu polovicu ihriska. Ustrážme to. Ďurica sa k nej nedostal. A je koniec. Je to tu konečne. Slovensko vyhráva zápas kvalifikácie majstrovstiev sveta alebo majstrovstiev Európy. Po dlhých 11 rokoch nad tímom, ktorý bol nasadzovaný z vyššieho koča. Slovensko-Poľsko 2-1. Po zázračnom obrate, po 2 góloch Stana Šestáka. Prehrávali sme 0-1. Nevedeli sme sa chytiť. Potom v strašnom momente, keď nám dal Ebi Smolarek prvý gól, ale Vlado Weiss teraz prežíva krásne emotívne chvíle. Nechcem to zakríknuť, ale vracia sa sem pocit z toho, ako Artmedia Petržalka kráčala do hlavnej súťaže Ligy majstrov. Reprezentácia je samozrejme niečo iné, ale chlapci dnes urobili všetko pre úspech a veríme, že čaro dnešného víťazstva 2-1, ktorým sa rodí nové sebavedomie,
reprezentačného mužstva Slovenska vydrží aj ďalej, aj v kvalifikačnom roku 2009. Dušan, musíme povedať, že je to krásne víťazstvo. Veľmi pekné, skutočne sme to potrebovali, hlavne slovenský futbal takéto niečo potrebuje a je to naozaj veľká radosť a samozrejme teraz sa už koncentrovať na ten druhý rok, na tú ďalšiu časť kvalifikácie a ešte to bude všetko ťažké, ale toto je dôležité. Stano Šesták a jeho najväčší v poradí 22. medzištátny zápas vyrovnal na 1-1 po hrubej chybe Boruca. A potom, čo trafil žrť, dokázal doklepnúť po centri Jána Kozáka. Našim to dnes vyšlo v závere stretnutia, otočili stav. To, čo sa nepodarilo žiadnemu reprezentačnému mužstvu predtým v ťažkých kvalifikačných zápasoch, uniesť ťarchu náročnej chvíle, otočiť nepriaznivý vývoj. Toto všetko dnes prišlo. A tak hráči ďakujú fantastickému publiku, ktoré bolo naozaj ich 12. či 13. spoluhráčom, najmä v závere stretnutia. Ale čo je dôležité, chlapci si toto všetko vypýtali vlastným výkonom. Poďakovanie patrí aj reprezentačnému trénerovi Vladovi Vajsovi, ktorý mužstvo chystal v predchádzajúcom týždni. A 6-bodový cieľ, ktorý stanovil pre kvalifikačný dvojzápas so San Marinom aj s Poľskom, sme po krásnom obrate proti biavo-červoným napokon dokázali naplniť. Slovensko-Poľsko 2-1, Vlado Vajze už pri mikrofóne Richarda Feketeho. Pán trenér, naznačovali ste hráčom, aby hodili dresy do hľadiska. Zaslúžia si to dnes diváci? Určite, boli fantastickí. Som dojatý, no proste taký zápas ťažký.